Na stavbe často zdvíhame materiály pomocou reťazových kladkostrojov a žeriavov. To sa zdá jednoduché, ale jedna chyba môže spôsobiť vážne nehody. Pri SBB považujeme bezpečnú prácu za dôležitú. Preto v tomto videu ukážeme, ako bezpečne používať malé zdvíhacie a nosné zariadenia. Vždy najprv skontrolujte svoj materiál. Sú káble alebo reťaze poškodené, skrútené alebo zdeformované? Vidíte strapce alebo trhliny? Nepoužívajte! Háky musia byť celé a vybavené poistným klipom alebo čapom. Skontrolujte aj kontrolu. Zdvíhacie zariadenie musí byť schválené. To spoznáte podľa nálepky alebo QR kódu. Bez kontroly nepoužívajte. Dávajte pozor na maximálne zaťaženie. Na každom zdvíhacom zariadení je uvedené, koľko kilogramov môžete zdvihnúť. Nikdy to neprekračujte. Napnite reťaze a zdvíhajte pomaly, vždy priamo nahor. Nikdy šikmo, pretože náklad môže kývať alebo spadnúť. Nechajte kolegov udržiavať odstup a upozornite ich pred začiatkom. Nikdy nezdvíhajte nad ľuďmi. Použite vodiace lano na vedenie bremena. Nikdy nedávajte ruky alebo zápestia do lana alebo reťaze. To spôsobuje každý rok najťažšie nehody. Pamätajte, skontrolujte svoje vybavenie. Hýbte sa pomaly a priamo nahor. Nikdy neprekračujte maximálne zaťaženie a držte sa ďalej od bremena. Takto to udržíme bezpečné pre všetkých.